Čaute, zdravím vás na jednom z najturistickejších ostrovov v celom Tajsku. Volá sa Koh Samui, čiže ak prídete do Tajska na dovolenku, tak je vysoká pravdepodobnosť, že skončíte práve tu. Nachádzame sa na takej, že Silver Beach Resort, taká malá plážička. A dneska by som vám chcel urobiť inštruktážne video, ako hľadať ubytovanie, lebo mnohí sa ma neustále pýtate. A určite vy máte tiež nejakých známych, ktorí sú v tomto úplne takí amatéri a nevedia, ako hľadať cudzine ubytovanie. A väčšinou idú iba cez tie cestovky a sú odkazané na tie cestovky. Tak si ukážeme v praxi, ako ja hľadám ubytovanie, áno. No a povedzme si ešte rýchlo niečo o Koh Samui. Takže Koh Samui je rozlohou veľký asi ako Košice, to je ostrov, hej. A počtom obyvateľov je na tom asi ako Trnava, okolo 60-70 tisíc. Môžete vidieť, že sú tu nejaké rezortíky a jeden z nich si pôjdeme pozrieť. A je to taká malá skromná pláž, obkolesaná kameňmi. Sme nedaleko veľmi turistického vyhľadávaného mesta alebo mestečka Lamaj, ktorá sa nachádza za týmto kopcom. Počas najbližších vlogov budeme objavovať celý tento ostrov, takže pozerajte ďalšie vlogy. Pozrieme si snáď všetky pláže, ktoré sú tu, pozrieme si luxusné vily, tradičné, netradičné miesta, no bude veľa vecí, na čo sa pozerať, hej. Ale poďme už späť k tomu ubytovaniu, no všimajte tú džunglu, toto je brutál, to sa mi veľmi páči. Ono je to teraz tmavé, takže nie je to moc vidieť, ale tie džunglové panorámy, to je niečo skvelé. No a poďme teda k tomu vyhľadávaniu ubytovania. Všetko sa to dá urobiť zvládnuť cez mobil, čiže poďme na mobil. Ja na to najčastejšie používam aplikáciu Google Maps, ale urobme to takto, že ja vám to urobím nejak ináč technicky, čo môžete vidieť v tomto momente, áno. Takže ja teraz idem nájsť svoju lokáciu, tu vpravo dole klikám na tú šípku, ktorá mi vycentruje moju polohu. Ukáže mi tá modrá bodka, to som v podstate ja, hej. Vidíte? Tak ja ju teraz približím nejako. Áno. A kliknem, že hotels, hej. Čiže nájde mi to všetky hotely tu v okolí a vidím tu ceny. Tu stojí, že 976 batov, čo je nejakých 26 euro. Potom je tu je ten Crystal Bay. Potom je tu Silver Beach, ten stojí 628 batov, čo je úplne super cena, ako. Tak poďme si pozrieť napríklad ten Silver Beach. Ten by sa mal nachádzať podľa mňa tuto niekde, tam v tej strane. A niečo pre mužov, okulá hodiace. Taká malá vsuvka, video vsuvka. A ten by sa mal nachádzať, ako vidíte, tam niekde. Tak poďme sa na ňo pozrieť. 644 batov, 4 hviezdičky, áno. Tu, jak si otvorím, tu ja používam Google Maps. Môžete to používať, Google Maps, tá aplikácia si to viete stiahnuť do mobilu, alebo viete to aj cez nájsť na ako webová stránka. No, tu už môžete vidieť. Tu sú rôzne firmy, lebo Google Maps, ono vám nájde to miesto a ukazuje vám, ktoré aplikácie a ktoré firmy akú sumu ponúkajú, hej. Agoda ponúka sumu rovnakej izby za 644 eur. A Booking, oných tajských batov. Booking 1125, hej, čiže oni majú rozdielne ceny. Nejaká Priceline, to je ďalšia taká aplikácia, ktorú ja nepoužívam, ale nemyslím si, že je o niečo horšia, len je asi menej známa, 685, a dokonca TripAdvisor za 597 batov, čiže ja si viem, a dokonca vidíte to, že More Prices From, takže kliknem sem, dole, a túto mám úplne všetko, čo ponúka Google Maps. Sú určite aj iné možnosti. Napríklad tento Silver Beach Resort si vieme vyhľadať aj na priamo cez internet, že dáte do Google Silver Beach, nie do Google Maps, ale do vyhľadávača Silver Beach, ako Koh Samui. A možno cez ich stránku dokonca ešte lacnejšie to nájdete. Čiže vidím, že tu je resort, poďme si napríklad pozrieť fotky, hej, tu mám fotky. Jak to dáme, takto. Bude to asi niečo skromné, lebo naozaj je tu lacné, stihneť primory. Wow, bazénik tu majú a hneď rovno na pláži, to vyzerá skvelo. Čiže ja by som sa išiel na to osobne aj pozrieť a to je aj jednou, má to aj takýto bar, jednou z point, čo vám chcem ukázať, že vy dokonca na mieste viete vyjednať možno aj nižšiu cenu, ako vám ponúka tam na nižšia ten Google Maps. A takto ja to presne robím. Ja vôbec nezabukovávam a nekupujem ubytovanie mesiac alebo pol roka dopredu, ako to niektorí robia. Väčšinou úplne na mieste, alebo na 99%
tá cena bude rovnaká, možno aj nižšia dokonca, keď budú mať málo ľudí v tom termíne. A keď už ste na mieste, častokrát vám vedia dať oveľa nižšiu cenu, plus asi iba raz v jednom meste sa mi stalo, že jednoducho nebolo k dispozícii ubytovanie, to vám poviem neskôr. Takže tu máme tie fotky, vyzerá to perfektne. Tu potom, keď chcete, tu máte, že prices, hej, to sú tie ceny, čo sme si pozerali, reviews. Reviews sú hodnotenia, áno. Tu napríklad vidíte, že niekto dal 4 mesiace dozadu jednu hviezdičku, nejaký Phil Leffart. A píše tu, že ono sa to dá podľa mňa aj niekde dať preložiť, neviem prečo teraz sa to nedá, podľa mňa sa to cez internet dá, že vám to preloží. A píše tu niečo, že ono to má dobré hodnotenie iba kvôli reštaurácii a plážovému bazénu. Nenehajte sa oklamať, že toto je najhorší hotel, v ktorom sme zatiaľ v Thajsku zostali. No akože tie fotky vyzerajú čudne. Ale tam to teba treba tiež brať s nadhľadom, hej, akože ja nechápem, čo on očakáva za 600 bátov priamo na pláži s hotelom a hotelovým bazénom, ako. To sú väčšinou tí takí zahraniční, Briti a tak, ktorí z bohatších krajín, ktorí si nie sú zvyknutí na takéto nižšie štandardy, hej. Keď tam chcete iba prespať a ste taký low cost, lebo toto je low cost ubytovanie, to si povedzme otvorene. Proste, kde zoženiete ubytovanie za 12 euro s bazénom na pláži? On čakal, že tam bude niečo perfektné. A ináč vidíte tu, že 5 hviezdiček, ľudia tu pridávajú fotky, tu zase niečo, jedna hviezdička. Že dobrá pláž, biely piesok, čistá voda, pekné výhľady, ale rezortové koktejly chutia na prd. Nechoďte sem. No. Čiže takto si môžete prehľadať. Potom tu máte samozrejme fotky, tu bude asi miliarda fotiek, tie fotky môžete tu aj vy pridávať. A tak ďalej, no. Čiže najnižšiu cenu nám tu ponúka, kto to bol? TripAdvisor za 597. Ja väčšinou chodím Booking alebo Agodu, cez TripAdvisor som ešte nebol, ale nemalo by to byť nič zložité. A my teda ideme teda sa tam osobne pozrieť. Necháme si ukázať izbu a skúsme vyjednať cenu. Tak poďme na to. Toto by mal byť náš resort. Tu na ľavo je ten bazén. Hrajú tu takú disco hudbu. Pozerám, že veľa mladých ľudí. Prípada mi to taký backpackerský hotel. Takže je toto útulné, pekné. Mne sa to ako tak páči zatiaľ. Ideme na recepcie, toto je bar. Tu vyzerá na bazén. Priamo takto na pláž. Aha, máte tu aj takýto pekný vyhliadkový bod. Bol som na recepcii, zatiaľ tam nikto nie je. Čiže tento bazén ide k ubytovaniu za tých 600 bátov. 600 bátov. Wow. Ako, keď tam je posteľ, klíma, mám tam počítač, teda stôl na počítač. Je tu veľa mladých ľudí a večer bude kľud a nebudú ma tam štipať komáre. Neviem, podľa mňa super. A hen tam tie presklené, to už budú asi nejaké drahšie jednotky. Lebo to už vyzerá naozaj dosť brutálne. To už bude o dosť drahšie a to už je možno aj druhý rezort. Ťažko povedať. No poďme na tú recepciu, nech nám to tu ukážu. Tu máme ceny, toto je naše obdobie, high season. A to najvlastnejšie 600, či to bungalov, a to presklenie bude podľa mňa 2200. Týmto trom, Katka, máte aj raňajky zdarma, ak nechcete raňajky, tak o 200 batov platíte menej, čo nejakých 5,40. My si ideme ukázať nejaké izby. To je bungalov bez klímy, bungalov s klímou, economy, štandard, superior, deluxe. A uvidíme, čo všetko nám ukáže. Ešte takto na tých mapách, ono samozrejme, keď je nejaký resort, tak tam má veľa možností, ako tu, že 6 možností izieb a väčšinou dávajú, ukazujú vždy iba to najlacnejšie. Yes. Yeah. It's not available. Začíname superiorom a vraj je 10% zľava, ak si to zoberete na mesiac. Čiže ušetríte 10%, podľa mňa vy ste
ak by ste vyjednali a tlačili na mieste, tak môžete ešte lacnejšie. Wow, takže ideme tento úplne rožný pozrieť. To vyzerá celkom dobre. Thank you. Pozrite, tu rovno budete pozerať, ak masírujú ľudí. To je halus, to je veľká halus. No, toto už vyzerá dobre, len tu je to 2000 bátov, čo je 60 eur. A kúpeľňa, máte počítačový stôl. No, toto vyzerá perfektne, podľa mňa. Sprcha, tu máte air condition, to je tá najdrahšia izba, hej. Hneď priamo na mori. Koľko cítite sa aj vo výklade. Wow. A neviem, čo by robili, keby som tu mal zasvietené v noci a chodil tu holý. Ha? Ale zase taký uchylak nie som, a toto je vrchol, že sa tu masírujú hneď pred vám. Yes, very good experience. A máte tu aj verandu a hneď bar. OK. So this is the deluxe, right? Yeah, yeah. Perfect. How many deluxes you have? Only two? Three? OK. Koksa, keď to zoberete dvaja, máte za... Koľko to vychádza? Za menej ako 30 na hlavu, čo ti šibe? Neviem, no. Čo hovoríte na tú ponuku? Koľko by to stalo na západe v Európe? Oni vlastne úplne vymazali to, čo ja som hovoril. Že väčšina rezortov ubytovanie je úplne prázdna, voľná vždy. Lebo tu majú vyslovene iba hentú jednu izbu voľnú. Vyslovene iba jednu voľnú izbu a nemajú ani tie lacné, ktoré som si chcel pozrieť. Je dosť možné, že mi ich nechceli ukázať na kameru. Skôr to, že tie už nevyzerajú tak dobre. Ale... ja sa ani nečudujem, veď pozrite, toto je tu taký, ja neviem, keď ste alfa samec trebárs, tu si zoberiete izbu, trebárs aj hentu tam, a ste tu jak král, úplne jak král. Tu musíte česať všetko dokola, ako. Škoda, chcel som pozrieť aj tie ďalšie izby, ale nevadí, my sa presunieme na iné miesto, na vedľajšiu pláž tým smerom a ukážeme si nehnuteľnosť, možno nehnuteľnosti a možno viac nehnuteľnosti. What you saying? Sorry? What do you want from me? I ask you not to take picture of us. You're from France? It's not your business. You're from France, right? It's not your business. So it's not your business what I'm doing, right? I don't want you to have a picture of me. I don't care. So I call the police. You call the police? Yes. Do it again and I call the police. Call the police. You do whatever you want. Please? Leave me alone. Come with me. Leave me alone. We are going to see police. Videli ste, čo sa práve stalo? Prišla henta, že ju nemám natáčať. Ja som natáčal pláž a prišla za mňou, že ju nemám natáčať. Wow, to som ešte nevidel. A ja natáčam seba, pláž a ona, že ju neni vidieť do tváre tam v diaľke. Hej. A že ju nemám natáčať. Francúzi, no. Oni si myslia, že vládnu svetu títo západňári a môžu si robiť, čo chcú, barzde. Hej. Wow, tak po dlhom čase takáto veľmi nepríjemná skúsenosť. Toto som fakt ešte nezažil, aby niekto na pláži prišiel za mňou, že ho nemám natáčať. Niekto, kto sedí 20 metrov odo mňa, ktorého hlava je 1 pixel na obrazovke. A tu nie je ani taký zákon. Ja som počul niečo, že Tajsko pripravuje nejaký zákon. Poďme sa ešte pozrieť, tu sú nejaké schodiky. A zákon o tom, že ľudia budú povinní, tí čo natáčajú, zablerovať tváre. Ale to je ešte len v príprave, údajne. A má sa to sťahovať iba na bary. Hej. No, tu si takýto malý vyhliadkový bod na bary. To nevylučuje to, že to môžem kamerovať, hej. Že to potom nemôžem zablerovať neskôr. Čiže to mi nezakazuje kamerovať. Len proste nemôžem to zverejňovať s tým. Je to niečo ako keď Google mapy robili tie street viewy a že ste museli zablerovať všetky tváre. Že nebolo rozoznať osobu podľa tváre, kto tam bol. Takže to je niečo to a ona prišla na mňa a začala vykrikovať. Francúzska, no. A hneď dva tipci tam pribehli. Nechcel som to provokovať, že na kameru rovno do tváre, že nech mi ešte raz opakuje, že čo hovorí na kameru. Lebo tu sú hlúpi ľudia a... neviete, že kto čo je a zbytočne to tu sídli na nejakej pláži. Ale zlá skúsenosť, no, čo vám poviem. A samozrejme, kto? Francúzi, západ. Fúr iba takéto sa deje s takýmito typmi ľuďmi. A ja čo si ešte pamätám, to už je tak trochu pomimo.
Ja som relatívne Francúzov mal v obľúbe, nevidel som niečo zlé na nich nikdy povedať. Toto bola prvá zlá skúsenosť s nimi. Ale keď som si, ja neviem, kedy to bolo, 5, 6, 7 rokov dozadu, googlil, že najnenávidenejšie národy na svete, štatistiky, len tak ma to napadlo, hej, lebo máte napríklad krajiny podľa toho, kde sú ľudia najšťastnejší, krajiny, najnenávidenejšie krajiny. A Francúzi, neviem, či v tom čase neboli úplne prví, hej, dokonca ešte pred Američanmi a Rusmi. No, takže už chápem prečo. V každom prípade prichádzame do doby, ktorá už každému niečo vadí. Každý je nejakým spôsobom obmedzovaný. Tak nechoď na verejné miesta, keď ti to vadí. Na verejnosti ťa všetci vidia, tak nechoď tam, prečo tam ideš. Druhá vec je, keď je súkromný majetok, áno. Tam sa to samozrejme dá chápať, lebo keď je to súkromný majetok, on je toho vlastník, on si tam môže rozhodovať v podstate, či chce alebo nechce. Teraz neviem, či idem správne. Ale pokazila mi náladu, pokazila mi prakticky celý deň takáto nejaká osoba, ktorá neviem vôbec, o čo jej ide. Ak sa si nesi spokojná so svojím telom, ani ja nesom, lebo necvičím poslednú dobu, tak nechod na pláž a neotravuj druhých ľudí. No, tu už vidíte, tu sa blížime k hlavnej ceste. Tu máme ďalší príklad, jak nájsť ubytovanie. Pozrite, tu je že nejaký že Pearl of Samui Resort. Nič mi to nehovorí, hej, nejaká ulica, po ktorej práve idem. Ale dal som vycentrovať, kde sa nachádzam. Toto ma očarilo. Tento výhľad a tu hneď je pláž. 50 metrov. Toto naozaj vyzerá pekne. No, takže dal som mapy a pozerám, že tu sú ubytovania. Tu hneď vedľa mňa je nejaké. To není ono. To není ono. Ktoré to bolo? A môžete vidieť, je tu veľa toho. Tu je niečo za 600, za 1500, 6300. To je to, tuším to na druhej strane, to také luxusné, čo sme si pred chvíľou ukázali. 1800. Tu je to naše, Pearl of Samui. A stojí to, na Bookingu to ponúkajú, 1500 batov, Pearl of Samui. To je nejaký 40 eur noc. Ideme sa pozrieť. This one 2002. Air condition, yeah? OK. To je 2200. Vyzerá toto pekne, to je tá najlasnejšia. Pozeral som na tom Bookingu, je to na nejaké zlé. Ale keď som to roztvoril, tak mi vyskočila suma 3000. Aha. Yeah. Yeah. 2006, because we have sleep, can sleep 3 person. OK, čiže až 3 ľudia sa tu vyspia. Pozrite, aký pekný bazénik. And this one, 2009. OK. Yeah, and this one be cool for 4,500. 4,000, yeah, because it's a French. Oh, wow. Aj veľký balkón tu majú, takže, no. A nepáči sa mi popravde tá pláž tu. Aha. Nice, nice. OK. So šéfom treba potom, keď chcete ísť na mesiac rozprávať, čo ona nevie o tej cene. Ale to vám dajú zľavu, samozrejme. Niekedy až 30%, čo je super. A nepáči sa mi tu tá pláž, možno tuto, keď pôjdete po tom mole, tam máte nejaký výhľad. Neklamala tá aplikácia, ja som tam nechcel zaklikol dve noci a na tej Google Maps mi ukazovala 1500 a tu mám už za dve noci, to je 3000, hej. Čiže vidíte, ona mi ponakala najlesnejšiu izbu, tučne za 2000 alebo 2200 batov a cez Booking ju mám za 3000 na dve noci, čiže 1500 načo na jednu noc. Toto už pozerám cez Booking, tú aplikáciu a keď pozriem na Google Maps ponúka, že Booking 1539, to je cena za jednu noc. Takže tento raz je to lacnejšie cez Booking. Takže preto ja hovorím, vždy porovnajte obidve varianty. Ako je to na internete a ako je to naživo. Oni keď to objednávate cez Booking, tak ak sa nemýlim, oni musia niečo tomu Bookingu dať aj nejaké, neviem, 10% alebo koľko z tej sumy, čiže oni ešte menej dostanú. Preto niekedy je dobre s nimi zmluvať, že vám stiahnu ešte nižšiu cenu, ako je Booking, no. Stále sa nachádzame v mestečku Lamai. Tu máte pláž, hej, krásnu pláž. Tu máte dokonca bazén, neviem, či to je rezo alebo aj reštika. A tu som niečo objavil, malo by to byť veľmi lacné, tak poďme sa pozrieť. Zaujal ma hlavne ten bazén. Na Agoda, respektíve Google Maps, mi ukazovali
Skúsim to, či to bude vidieť takto. Best resort, to je ono. Ukazuje mi to 450 bátov, best resort. Hej, aj cez Booking, Priceless a Agodu. Tuto nejaký fajn hotel 428, Trip Advisor 428 bátov. 100 bátov je 2,70 €. Tak to by malo byť okolo nejakých 13-14 eur na noc. A majú obrovský bazén a sú hneď pri mori, tak poďme sa pozrieť. To je hneď taká prvá ulička. A toto za tým plotom už je ono. Už tam môžete vidieť cedulu bez result. Inak všimnite si, aké sú tam krásna kopcová džungla. Tak to tam je teraz pekne osvietené. No a toto by už malo byť ono. Tak poďme sa pozrieť a spýtať aj na ich cenu, akú dajú. Ale najskôr si ukážeme ten bazén. Aha, no. Toto ma tu zaujalo, jak som išiel okolo. Čiže majú dobre zmaknutý marketing, hrajú to na ten bazén, lebo ten bazén je asi to najlepšie, čo tu majú. On je dosť veľký. A druhá najlepšia vec, že sú hneď proste na mori. Ale ako som hovoril, že vy aj keby ste si zobrali nejaké miesto bez bazéna, tak môžete využívať veľa takých reštaurácií, že prijete, dáte si tam kávu, vodu a ste hodinu, dve každý deň na bazéne, lebo veľa reštaurácií takto môže mať ten bazén priamo na pláži. No a toto už pozerám, že ono to má takéto chatkové ubytovanie, ale má aj takéto domy, tie budú podľa mňa najdrahšie. A potom tam má ešte plus také bytiky. Môžeme pozrieť aj to, to je nejaký turista na verande. No, tie strechy nie sú namalované, to nič. Ale tam vzadu, tam sú tiež nejaké jednotky na bývanie. A pozrite tento bazén. Tento bazén máte k dispozícii za tú cenu. 450 bátov. Dosť veľký si myslím. Každý deň sa tu môžete takto slaviť, alebo skočiť si kľudne aj k moru a nepotrebujete bazén. Keď nie je bazén, cena je nižšia, hej. A kedy býva cena ešte oveľa nižšia, dokonca až o polovicu, keď nemáte klímu. Klíma je veľmi dôležitá v takýchto miestach. Len málo kto vydrží bez klímy. Ale ak chcete šetriť, tak musíte, môžete si vybrať aj tu bez klímy. Akože. Ale na to, že to je úplne primary, tak poďme sa spýtať, či nám ukážu izbu. A aké možnosti majú. Ideme na recepciu. A na recepcii ma vytáhne strážca, ochranca tohto miesta. Ciculiak. Zrzavý ciculiak. Asi polovičný Brit, polovičný Tajec. Recepcia, nikto tu nie je. Mám 2 minúty počkať na nejakú ženu, čo mi to ukáže, čo vie po anglicky. Pozrite, aký pekný kvet. Ale vyzerá to tak, že za tých 450 to bude to bez klímy. Tu máme chatku, tu mi ponúka, oni mi ho tlačia do long time, čo je minimálne 1 mesiac a tuto to stojí 15 000 hneď pri bazéne. 15 000, no však to vám dám do popisu. Tak poďme sa pozrieť, ciculiak hneď sa usadňujem. No, na finite, na? Áno, no, ok. Čiže nie je to ešte pripravené, že to musia opratať. Aha, air condition, je? Yes, air condition. Ok. And hot water in bathroom. Ok, thank you. Fridge, je? Je to také veľmi skromné. 15 000 je pri vode s bazénom. Není to také dovolenkové, čiže keď chcete prísť na dovolenku, tak to není pre vás zrejme. Ale keď chcete prísť na ten mesiac, na dva, tak môže byť podľa mňa. Čo potrebuje, není tu stolík na počítači. OK, pizza table, je? Yeah. Nájdeme teraz také, čo nemá klímu. To sú tieto tu. Tie stoja. And how much this for? How much is this for? 4 months. One month and one day, for example. One day, 400 baht. 400, okay. One month, 8,000 baht. 8,000? Yes. Okay. Oh, sorry. Takže 400 baht, tu máte lacnejšiu cenu, vidíte? Čiže sa oplatilo potom v podstate prísť. No, toto je, not finite, ne? Není uprataná. Nemáte tu periny a tak. To vám budú upratovať každý deň. Toto není klíma, ale je tu fén. A možno si budem extrémista, vyskúšam na jeden deň, alebo tak. No. OK. Ale toto sú úplne tie najlacnejšie a hneď pri mori ako. Lebo viem, že veľa ľudí má nízke rozpočty teraz hlavne, tak ukazujem práve. Ale pozrieme si v ďalšej časti luxusnú vilu, takže to si určite pozrite. Tá vila sa dokonca predáva, sú tu vily dokonca dve a v džungli.
a obrovské. OK, OK, thank you. Tak toto bol best resort priamo pri mori. Ja budem asi extrémista zajtra, lebo končím mi ubytovanie. Pôjdem si to na noc vyskúšať. Ja nechcem byť skoro vôbec na izbe. Mohol by som 2 dni také, že nestrihať. A poviem vám, aké je to bez klímy. Začal som ešte nemal izbu bez klímy. 400 batov. To je veľmi lacné. To je 2,70 eur krát 4. To máme 8. A 4 krát 7 je 28. To je 11 eur. 10,80. Na noc. Bazén, pri mori. Že toto je jedna z ďalších možností, že prídete na dané miesto, ktoré sa vám páči, ktoré ste si vyhľadali, že pekné pláže, alebo neviem čo, hej, máte tu takéto pláže. A jednoducho sa budete iba prechádzať, ako ja teraz, a uvidíte, že wow, pekný bazén. Že to je zaujímavé, koľko to stojí, tu by som chcel zostať. A rovno si pozrite, porovnáte cenu, niekedy ponúknu na mieste nižšiu cenu, niekedy nie. Niekedy je nižšia tá na internete, ktorú ponúka napríklad Google Maps, hej. A ten piesok pálí, som práve zistil, že mal by som ísť trochu viac po vode. A ja nerozumiem popravde ľudí, ktorí si objednávajú alebo rezervujú ubytovanie, ja neviem, pár mesiacov dopredu alebo aj pol roka. To budú zrejme také rezorty, no. Jedine, kde som zažil také, že tie ceny, alebo že keď som prišiel na miesto, že bol problém, že bolo všetko obsadené. Lebo tie rezorty sú vždy prázdne, nikdy sa mi nestalo, že bolo plné. Ale toto je výnimka, to ste mohli vidieť v našich vlogoch. Pozrite, aká pekná pláž. To sa nám stalo v Cancúne. Ale to je Cancún tiež taký veľmi špecifický, lebo Cancún je blízko USA. A tie Američania, to je proste dovolenková destinácia pre Američanov, jak je pre nás Chorvátsko. A oni, keď sa tam všetci s tými balíkmi peňazí na trepu, hlavne na víkendy, tak ste bez šance, aby ste našli ubytko priamo v Cancún Hotel Zone pod, dajme tomu, tých $200 izbu na noc. A ešte, aby bola voľná, aby nebola obsadený celý ten rezort. Aha, tu je napríklad celkom už na prvý pohľad taký presklenený rezort, ktorý ma zaujal, že by som sa tam išiel pozrieť, spýtať. Len toto už mi prídu také dovolenkové rezorty. To fakt pre tých váš, čo sem prídete dovolenkovať. Výhoda Tajska je v jednej veci obrovská. Tu máte všetky možnosti. Ak máte rozpočet 1000 eur na deň, nájdete tu ešte drahšie nehnuteľnosti. Nájdete tu nehnuteľnosti a rezorty za 5000 eur na deň. Ak chcete ísť úplne low cost, jak tu trebárs 10 eur na deň, máte aj takú možnosť. Dokonca máte ešte aj menšie, hej, ale to už je extrém. To sú tie hostely, a to ja už by som nedal. To tam by ste podľa mňa platili tak 3, 4, 5 eur na deň, ale výhoda tých hostelov je, že oni často sú také coolové, tak imidžovo vyzerajú, sú pekné, majú tam bazén tiež a že tam stretnete s množstvom mladých ľudí, lebo tam väčšinou chodia takí mladí okolo 25 do 30 rokov. Takže tam sa hneď skamarádite a dozviete veľa informácií od ľudí a od tých. Hneď tam, čo vidíte, ten polostrov, ten kopec, tak tam som pozeral, tam sú presne a také dosť drahé nehnuteľnosti už. Tam sú tie také luxusnejšie miesta. A my ideme teraz v podstate späť na to, ako sa to volalo, Silver Beach. Tam, kde sme vlastne ten vlog začínali. Tak ideme s tým smerom, to je presne za týmto cípom. Z druhej strany, tam tá taká menšia pláž. To tiež príde už také rezortové viac. Môžeme si pozrieť niekedy aj nejaké rezortiky. Ak budete chcieť, dajte vedieť, čo chcete vedieť, kým som tu. Teraz postujem videá veľmi, jak by som, aktuálne. Čiže tak maximálne týždeň dozadu by som povedal. Takže dajte vedieť, čo chcete vidieť z ostrova Koh Samui alebo Koh Phangan, lebo tam pôjdeme tiež. To som asi ešte nikde nevidel. Tu máte akože bojky, hej, ale pod nimi je sieť. A tá sieť ide takto dokola. A ako keby vás chránila pred nejakými živočíchmi, treba s žralokami. Čiže majú tu normálne natiahnutú sieť v takomto polkruhu, ktorá by mala ochrániť
a dať ešte do väčšieho pohodlia a bezpečnosti pred tými žralokmi. To som podľa mňa ešte nevidel, nespomínam si, že som také niečo videl na vlastné oči. No a opäť, ak to robím, pozrite, otvoril som si Google mapy, kliknem sem, to mi vycentruje moju polohu, ja som tá modrá bodka. Nájdem sa, priblížim, a to som nechcel. A vidím, hneď tu je ubytovanie Jasmin Resort, 4700 batov na noc. To bude tuto niekde, v týchto priestoroch. To je veľká suma, no. To je veľa. Potom tu máme nejaký, čo je toto? Thai House, ten je 3200 batov. Tu máme Lamai Coconut Resort. To sú tiež nejaké chatky s klímou, 1300 batov, čo je podľa mňa super cena. Ako keď chcete sa zabaviť, ste dvaja, traja, aspoň máte program. Kúpite si pivo, prídete na pláž, zoberte si na noc niečo, prvý deň alebo na dve noci, keď prídete. A s tým pivom si to tu behajte, pozerajte, budete mať zážitok, môžete urobiť recenzie a neviem čo. Niektorí ľudia sa živia recenziami, hej. My už odchádzame z pláže, lebo už sme pomaly na tom cípe, pretože je to menej také, čo ja viem. Tam až ďalej to začína luxusné. A tu už ideme späť do ulic, musím sa ja trochu schladiť, lebo tu po slnku už mi horí nejaké jazierko také. Taký močia, no. Aj na druhej strane. Ja sa s týmto pohľadom s vami lúčim. A vidíme sa v ďalšom vlogu. Čaute. Zdravím vás z ostrova Koh Samui, je to tajský ostrov, turistický ostrov, krásny ostrov, kde určite chcete straviť svoju dovolenku. A ja by som vám chcel ukázať nejaké ubytovania. Jedným z prvých ubytovaní, pozrite, tuto je taký menší domček, sú tu, koľko je tu izeb, 5 jednotek, kde sa môžete ubytovať. Tu máte spoločný bazén. Je to neďaleko mora, asi tak 100-150 metrov od mora. Máte sprchu. A idem vám to ukázať, ak by ste mali niekto záujem, môžete sa tu ubytovať, ja som tu strávil 3 noci. Poďme si ukázať izbu, toto je moja izba, kde som strávil 3 noci. Máte tu klímu, telku, rýchly internet, uploadoval som video, fakt veľmi rýchlo sa dalo na internet. Veľmi pohodlný gauč, pozrite na ten výhľad, tu si zapnete telku, pozeráte. Podľa mňa super. Kúpeľňa taká jednoduchšia, ale stačí, vlažná voda, sprcha, ohrievaná voda, toaleta a ešte veľká spálňa, máme tu aj kuchyňu, tu máte stolček, kde môžete jesť, áno, kuchyňa, môžete si kúpovať jedlo, variť, čo len chcete. Šporák tu tuším není, že? Nevadí, mikrovlnka stačí, ale aj tak budete chodiť do reštaurácie, lebo to je tak lacné jedlo. A tu je spálňa. Veľmi pohodlná posteľ, fakt dobre som sa vyspal. Takže ďalší stolček, kde ste môžete niečo teoreticky robiť na počítači. Máte tu aj klímu a aj ventilátor. No a táto izba stojí na deň 1500 batov. Čo je nejakých, koľko to je? 40 euro? Pre dvoch, to máte po 20 euro, hej. A keď zoberete na mesiac, máte zľavu. A vychádza to podľa mňa na nejakých 20 000 euro. Že 20 000 eur, 20 000 batov a to dá, to už neviem teraz slavy prerátať, čiže to dám do popisu. No a to bola vila, kde som strávil 3 dni. Druhú nehnuteľnosť mi slečna ukazuje za mňou oproti tejto budove, pozrite takýto výhľad, tieto schody tu sú len pre mňa. Není tu bazén, toto je čisto taký low cost, hej, akože nevyzerá to zle, tu máte tie kuchynku, to keď ste na cestách a chcete na pár dní prísť, hej, a máte nejaký nízky limit alebo rozpočet. Vidíte, tu máte predsieň, hej, balkónik. Dá sa to otvoriť, nechce sa mi to otvárať, alebo otvorím to, no, otvorím to. Sú tu dva balkóniky, hej, v podstate. Alebo jeden spojený, opäť ten istý výhľad. Čiže tu nemáte bazén, ale sme veľmi blízko mora. Internet tu máte, v cene máte aj elektrínu. Častokrát vám nepovedia, že v cene nie je elektrína. Tá cena elektríny tu by som nepodceňoval, lebo tá klíma žere veľmi veľa a dokáže dosť výrazne predražiť aj o 50%, niekedy to ubytovanie dokonca aj o 100%. Hej. Takže opatrne s tou klímou a elektrínou, a či to je vrátane alebo nie je to vrátane.
Kúpeľňa úplne jednoduchá. Ohrievač vody a spálňa. No a cena, toto je spálňa, hej, jednoduchá, zás výhľad, klíma, pekne podsvietené. Cena je 27 eur na noc aktuálne so všetkým. Čiže keď chcete byť na ostrove Koh Samui, toto mesto sa volá Lamaj, no už som zabudol, čo je centrum Koh Samui v podstate. Ste v úplnom centre za 27 eur na noc. Samozrejme, keď zoberiete na dlhšie, dajú sa vyjednať zľavy. Máte tu aj spotrebiče nejaké. Proste jednoduché low cost ubytovanie, áno. Ešte možno pár záberov z takého okolia. Vidíte, tu máte schodíky, po ktorých idete hore. Opäť je to taký domček, kde je viacej buniek. Máte tu aj plot, môžete sa zatvoriť. A týmto smerom už máte, pozrite, aké krásna zeleň, všetko žlté tu sú klíči. Tým smerom už niekde je more. Ďalšiu nehnuteľnosť, čo si dnes pozrieme, sa nachádza hneď vedľa nehnuteľnosti, ktorú sme si ukazovali. Konkrétne tu. Táto stojí 20 000 bahtov na mesiac, čo je 550 eur. Tak poďme sa pozrieť. Aj najväčšou výhodou je, že sem si môžete doniesť aj psa alebo mačku, čiže domáceho miláčika, čo vo väčšine takýchto zariadení je zakázané a neprípustné. Aha, tu sa aj opačne takto zamyka. Takže máte tu súkromný bazén, len pre vás, tuto čo sme boli vedľa, tak ste museli šerovať s ďalšími jednotkami, áno. Lehátka, veranda, posed, ventilátor na verandu, čo je užitočné taktiež. Čiže takýto výhľadík tu budete mať. Sme neďaleko mora. Minule som to prestrelil, podľa mňa som povedal nejak 100-150 metrov, my sme tak 300-400 metrov od mora, tak to je veľmi blízko. No a poďme pozrieť si miestnosť, máte tu obrovskú televíziu, takú obývačku celkom priateľnú, veľa ľudí sa sem dokáže posadiť. Kuchynka, internet, rýchly internet, ja som tu strávil, sa priznám, až 3 noci. A uploadoval som zo pár vlogov odtiaľto, bolo to veľmi rýchle. Kuchyňa s barom, ladnička, hej, kúpeľka, taká jednoduchšia opäť, bez vane, sprcha, voda, bidet, tu máte všade v Tajsku, u nás to nie je moc. No a dve spálne, jedna, to je tá väčšia. To je tá asi hlavná a tu máte aj klímu. Aj v obývačke máte klímu, máte dve klímy. No a takúto malú záhradu, akože toto sa som vôbec nevyužíval, ale niekto to môže využívať, treba na grilovačku alebo čo. A ešte som zabudol povedať, že je to 20 000 bahtov, ale plus energie, čiže elektrina. A elektrina dokáže byť tak, podľa toho, jak používate klímu, 50 až 100 eur. Mesačne. Niekedy aj viac, hej. Aha, tak tu nemáte klímu. Klímu máte v tých spálniach, ktoré vám vyklimatizujú celý byt. Tu je jedna klíma, tu je druhá. A taká jednoduchšia spálňa. Čiže na mesiac, na dovolenkovom ostrove, pri mori, s bazénom vlastným, internetom, bez elektriny. 550 eur. Už len dodám, že ocenujem tú telku. Má tam okrem toho, že má veľa programov. Má tu aj, je to taká novšia telka, má tu aj tlačítko, že YouTube. Pozrite, YouTube alebo Netflix, dáte YouTube. Môžete pozerať akýkoľvek YouTube program, YouTube kanál. Pre niektorých môže byť príjemný bonus to, že občas túto oproti. Tam večer, keď je zasvietené, behá holá žena. Takže to môže byť príjemný bonus. No a od toho videa, čo som točil túto izbu, tu hore, uplynul asi týždeň, viac ako týždeň. A ten týždeň som býval tu. Ja som sa tu bol pozrieť na ubytovanie. Tak a nakoniec sa mi to tak zapáčilo, aj cena. Ja som si povedal, že viete čo, dám vám šancu a ubytoval som sa, tak poďme sa pozrieť, ako to tam vyzerá. Cena je vrátane energii so všetkým 600 batov
na deň. Volá sa to Hatay House. Môžete aj zaparkovať. Hej. Takáto recepcia. Hello. Hello. Takýto pekný posed tu máte. Tu je upratovačka, ktorá vám upratuje každý deň tam vzadu a pýta sa, respektíve pýta sa, či chcete poupratovať. Je to občas vádiť, tak hovorím, že nemusí každý deň. No a takýto obrovský bazén. Takmer vždy som tu sám. Pozrite na veľkosť toho bazéna. Brutál. A ešte som aj vyfasoval za tých 600 batov, čo je 16,50 eur na deň so všetkým. Máte k tomu aj vodu a kávu. Izbu priamo pri bazéne. Tuto poslednú. 105. A tiež tu mám, si môžem jesť jedlo, kúpiť a tuto papať alebo sa rovno slniť. Za 16,50 eur takýto bazén. Pekne to tu vyzerá naozaj. A ukážem vám aj izbu. Len si tam najskôr musím upratať, takže ideme na izbu. A toto je izba, taká jednoduchá, ale úplne vystačujúca. Takýto výhľad, hej. Takto sa postavím, keď rozmýšľam na niečím. Pozerám na bazén, pekné počasie. Manželská posteľ. V Tajsku není pitná voda a vo vodovodoch. Toto je dôkaz toho, koľko vody som musel vypiť, keď som zatiaľ tu bol na izbe za ten týždeň. Máte tu hadničku, tu som ani nevyužil. Telku menšiu, tu mám počítač, kde striham, práve sa tam nejaké video robí. Skriňa, kávovár, klíma, opäť tá je v cene. A opäť jednoduchá kúpeľňa, bez vane, teplá sprcha, voda. A bidet. Všade v Tajsku máte bidet na oplachovanie. Jak by som to povedal, zadočku. Takže ja len aby ste vedeli, aké sú tu štandardy ubytovania. Kľudne povedzte mi, čo si o to myslíte. A dajte vedieť, kde vy chodíte na dovolenku po svete, kde máte vy aké štandardy a koľko vy platíte za takéto miesta, či viete nájsť lacnejšie. Určite viete a bude pre nás zaujímavé v komentároch to sledovať, aké sú tie miesta, za koľko. Aspoň sa my Slováci a Češi opäť niečo naučíme, dozvieme, rozšírime si obzory. Som teraz trochu nevyspatý, lebo som málo spal a zobudil som sa pred takou hodinou, ale poďme si ukázať ešte okolie. Aha, tu máte, že Sojsveden, Soj by mala byť ulica, ak si nemýlim, čiže švédska ulica. Nezisťoval som, koľko stojí tieto bungalovy, ale tiež budú zrejme lacné. A tu máte také najlacnejšie jednotky, tam podľa mňa nie je ani klíma. A to by som typoval, že to si viete prenajať trebárs za 70 eur na mesiac. Proste máte tam posteľ, telku, kúpeľku a žijete si primoli za 70 eur na mesiac. A ako môžete vidieť, všade sú tu nejaké ubytovacie zariadenia, hej. Tu je nejaký bungalov, tu predo mňou je ďalší Samali Samuj hotel, oni tu majú docela taký veľký bazén. A to ja som tam bol sa pozrieť, ideme si to rýchlo ukázať. Poďme! Ja vám chcem ukázať hlavne, že kde chodím jedávať. Aha, tu máte recepciu a tu máte bazén. No, vidíte, už upratovačka tam beha. Je tu málo turistov, teraz nie je podľa mňa turistické obdobie. A všetko je poloprázdne. Opäť raz. No a ja mám hneď túto kúsok, okrem toho, že tu mám tú reštiku, také tie tušimen tu varia. A celkom dobre. Tak hneď kúsok tu sú aj bary, tu budeme vidieť. Ale chcem vám ukázať, že okrem lacného ubytovania, aké lacné jedlo tu máte. Občas si treba dávať pozor, od koho jete na ulici a tak ďalej. Nie, vyzerá to, že je akurát zatvorené, lebo oni keď majú zaťahnuté, je zatvorené, ale zase majú rozťahnuté stoličky. Zistíme. Tak tuto chodím jedávať, tuto sedávať, ale tak narýchlo, keď sa chce nájsť hovo. A tu už sú bary, tu už je to centrum Lamaj. Toto, tá zelená plachta, tam môže vidieť bary. Barová ulica,
tam je hlavná cesta, tam vzadu. Že kúsok od mora. Potom tu máte aj takéto práčovne, vidíte. Európan si išiel vyprať. Napriek tomu, že keď si dáte vyprať tým devčatá, oni vám to vyperú za 3-4 eurá, na druhý deň to máte vyprať a nemusíte ani sekundu s tým zabíjať. No poďme sa pozrieť na toto, že či sa dá tu nájsť dneska. Tak je otvorené, asi teraz iba otvárajú. Dokonca tuším dávajú aj hore tú roletu. A oni... Či nie? Nie. A sa mi ľúbi, ak tu varia. Oni jednoducho varia rovno tuto na ulici vlastne. Toto je ich kuchyňa za tým pultom. Tam majú šporáky a tam varia to jedlo, ktoré si tu objednáte. Veľa vecí tu takto funguje. Jednu vec, čo som sa tu naučil, na čo by ste si mali dávať pozor, je, že u nás je napríklad neslušné, keď si uprdnete v niekoho blízkosti, áno? Tak tu je neslušné, keď smrkáte. Oni to považujú za mnoho horšie ako to uprdnutie. A majú tu veľa štiplavých jedál, čiže z toho štiplavého chcete veľa smrkať, tak je lepšie si odbehnúť na ten záchod alebo niekde ďalej a vysmrkať sa tam, lebo keď ich urazíte, a to máte aj tak na svete, keď urazíte tých kuchárov alebo čašníkov, nikdy neviete, čo vám potom skončí v jedle. Takže odporúčam smrkať mimo tých spoločných priestorov. No a mne sa varí jedlo, takto si vychutnávam kolu. Ja sem chodím väčšinou na raňajke alebo na večeru, lebo je to také rýchle. Takže do 5-10 minút je to najneskôr uvarené a lacné. Ja mám často takéto púra s garlikom, čiže s cesnakom a rýžou a s kolou, typni si cenu euro 90. Sú to moje raňajky, čo ja mám rád malé porcie, takže pozerá na mňa tá teta, je to také blbé, no. Takže za euro 90 sa tu najem aj s kolou raňajky. Veľa mesa, ryža, ja som spokojný. Dobre to chutí, dobre korene. Odo mňa je to všetko a my sa vidíme v ďalšom vlogu. Čaute.